Tak, tento raz sa azda najznámejšia slovenská mama dostala do kolotoča medzi slovenskými úradmi. Okrem pravidelných kontrol zo strany slovenskej sociálky musí čeliť rozhodnutiam súdov, ktoré prekvapili nielen ju, ale aj právnikov. Tento moment mal pre rodinu znamenať úľavu a šťastie. Slovenský súd predbežne zveril deti babke. Rodičia sa ale vrátili na Slovensko. Situácia sa tak zmenila. Aj keď boli dlho odlúčení, chlapci sú na matku veľmi naviazaní. Odkedy prišla Ivana na Slovensko, od svojich detí sa nepohla ani na krok. Bórovci sa rozvádzajú, nežijú spolu. Babka nemôže mať deti večne. Nie je upravené prispievanie otca na deti ani jeho styk s nimi. Ivana teda podala žiadosť o zverenie detí do svojej opatery. Súd rozhodol takto. Súd má za to, že za daného stavu neboli preukázané také skutočnosti, ktoré by osvedčovali potrebu dočasného zverenia maloletých detí do starostlivosti matky maloletých detí. Inými slovami, nie je dôvod. A nie len to. Navrhovateľka neuviedla, akým spôsobom má upravené bytové podmienky, či je zamestnaná, akým spôsobom bude zabezpečovať starostlivosť o maloletých a podobne. Tu je ďalší problém. Psychologický posudok totiž hovorí jasne. Ivana sa má 24 hodín denne venovať deťom. Teda žiadna škôlka, žiadna práca. Pretože je nevyhnutné pre ich zdravý duševný vývoj, aby teraz ich matka zastabilizovala, aby prekonali strach z toho, čo prežili v Anglicku, z toho násilného odlúčenia od svojej matky. Deti vlastne v skutočnosti nikomu nepatria a teraz žiť v strachu 24 hodín, ďalšie dni a noci, len kto si príde zobrať deti? Budú to Angličania? Budú to Slováci? Kto to bude? Stav je teda taký. Ivana a jej manžel sa rozvádzajú. Nežijú spolu. Problém je výživné, ako aj styk otca s deťmi. Rozvod pritom môže na Slovensku trvať aj roky. Je teda len zrejme, že voči takémuto rozhodnutiu je nevyhnutné sa ohradiť a preto takýmto spôsobom bude aj matka, respektíve navrhovateľka postupovať. Ďalej tak bude rozhodovať Krajský súd. Darius Haraxin, televízia Joj. Ja len dodám, že spoveď zúfalej matky Ivany Bórovej máme v nezostrihanej verzii na spravodajskom webe Nový